Na štátnej hranici ešte zostaneme. V nasledujúcom príspevku vám priblížime spisovateľov píšucich detektívne romány, filmové scenáre a ich návštevu u zväzku pohraničnej stráže v Bratislave. Dávno sa minuli časy kráľa Šumavy, keď hranica bola miestom častých bojových operácií, miestom nebezpečných stretnutí pohraničníkov s agentami diverzných centrál imperializmu. Svet sa zmenil a nad hranicou sa rozprestrelo ticho, i keď nie vždy úplné. A predsa priťahuje spisovateľov aj v súčasnosti. I dnes možno nájsť na štátnej hranici mnoho námetov na zaujímavý filmový scenár či fabulu románu. Zväzok pohraničnej stráže Slovenského národného povstania Bratislava v spolupráci s Československým zväzom spisovateľov pripravil pre umelcov, ktorých priťahuje život hraničného pásma, malú prechádzku po vybraných jednotkách. Toto podujatie sa uskutočnilo v rámci literárnej súťaže vyhlásenej Federálnym ministerstvom vnútra pri príležitosti 40. výročia vzniku Zboru národnej bezpečnosti. Medzi prítomnými môžete rozpoznať Františka Vrbeckého, Petra Kováčika, Ladislava Baleka alebo Jiřího Procházku, autora 7 častí úspešného televízneho seriálu 30 prípadov majora Zemana. Víte, upřímně řečeno, viděli jsme mnoho zajímavých věcí, i mnoho možná vojenských tajemství, ale nás tahle vojenská tajemství nezajímají. Po těch jsme se nedívali, my jsme se dívali po lidech, protože to, co je pro spisovatele nejdůležitější, je duše člověka. V tomto případě duše člověka v uniformě, kterou chceme pochopit, protože píšeme vždycky o lidech. My jsme si o tom nedávno povídali v Praze na zasedání Světového výkonného výboru autorů detektivních žánrů, jehož jsem členem, kde jsme spolu se spisovateli z celé řady evropských zemí i zámořských, z Kanady, Mexika, Španělska, Francie, ale zejména Sovětského svazu. Julian Semjonov, můj přítel, je předsedou téhle asociace, právě o tomto problému povídali, že chceme ve svých napínavých dobrodružných příbězích povědět lidem především o lidech. O tom, jak člověk, detektiv, pohraničník, kriminalista bojuje proti zločinu, násilí, zvůli za opravdový lidský život lidí. Čím sa stávajú naše umelecké diela svetové? Túto otázku si položil Jiří Procházka pri rozhovore s vojakmi. Tým, že sú národné, špecifické. Svet nezaujíma ten, kto sa ho snaží napodobňovať, ale láka to, čo je pre neznáme a zároveň krásne. V pohraničnom pásme je toho nepoznaného a krásneho ešte veľa. Literárnych autorov najviac uchvacovala súdržnosť ľudí, ktorí tu žijú, mnohokrát v ťažkých podmienkach, avšak veselo a radi. Je potešujúce, že máme spisovateľov, ktorí z toho dokážu vyťažiť obrovské umelecké hodnoty, že máme dôstojných nasledovníkov veľkého umenia Rudolfa Kalčíka, autora presláveného Kráľa Šumavy. A teraz sa ešte pozrieme na problémy všedného dňa. V mnohých listoch nás, vážení televízni diváci, upozorňujete na rôznu trestnú činnosť. Často tieto upozornenia majú pravdivý základ, inokedy sa vaše podozrenie nepotvrdí. Po stopách jedného listu sme sa vybrali aj s našou kamerou. Michal Farkaš z Eliášoviec nám v liste píše: v našom jednotnom roľníckom družstve sa diali a dejú veci v rozpore so socialistickou morálkou a v rozpore so zákonom. V tomto roku začali na našom JRD vyšetrovať manko. Uvádzam, že za súčasné manko nie je zodpovedná len vedúca kuchyne, ale majú v tom prsty aj iné osoby. Písateľ ďalej píše: z JRD museli odísť ľudia, ktorí videli do rúk predsedovi, vedúcemu kádrovej a personálnej práce, ako aj iným funkcionárom. Mali by ste vypočuť kuchárky, prečo boli prepustené, mesiara, ktorý zabíjal pre závodnú kuchyňu, a ďalšie osoby, ktoré by musel vymenovať predseda JRD. Prvou našou zastávkou bolo oddelenie vyšetrovania okresnej správy Zboru národnej bezpečnosti v Dunajskej Strede.
Súdruh major, vyšetrovali ste manko pracovníkov kuchyne JRD Eliášovce? Nejednalo sa o manko v závodnej kuchyni JRD Eliášovce, ale manko bolo na predajni mesný v tejto obci. Podstata trestnej činnosti spočívala v tom, že vedúci predajne mesný mal manko a v priebehu obdobia od mesiaca november až do 24. januára 1989 v troch prípadoch pripisoval na dodacie listy pre závodnú kuchyňu jednotného roľníckeho družstva tovar, ktorý skutočne nedodal. Tejto trestnej činnosti mu pomáhali vedúca závodnej kuchyne a ekonóm družstva, ktorí príjem tohto tovaru potvrdili a tým pádom suma 22 392 korún bola preplatená pre jednotu spotrebné družstvo Dunajská Streda. Súdruh predseda, ako zistilo manko v závodnej jedálni? Koncom januára došla faktúra od miestneho mesiára, kde bol vyfakturovaný taký tovar, ktoré družstvo vôbec neodoberalo. Konkrétne sa jednalo o 65 kg bravčovej masti a 10 kg šunky. Bravčovú masť družstvo nekupuje, nakoľko produkcia ošípaných je na takej úrovni, že zabezpečuje mäso pre závodnú kuchyňu. Pri opýtaní sa vedúcej závodnej kuchyne mi bolo odpovedané, že oni o tom vedia a tovar, ktorý prebrali v budúcnosti, by chceli v naturálnej hodnote prebrať, nakoľko mesiaľ má manko. Túto záležitosť som dal prešetriť predsedovi revíznej komisie a po zisťovaní skutkového stavu sme to odovzdávali hospodárskej kriminalite v Dunajskej Strede. Táto celý prípad prešetrila a bolo dané na okresný súd v Dunajskej Strede, kde dotyční boli aj odsúdení. Čiže pre družstvo nevzniklo žiadne manko, nakoľko hodnotu, o ktorú bolo viacej fakturované, sa zaviazal tunajší mesiar, že pre JRD Nový život uhradí. Súdruh predseda, prečo musel odísť Michal Farkáš z JRD Nový život? Tak Michal Farkáš je taký problematický človek. Keď používa nadmerné množstvo alkoholické nápoje, je veľmi drzý. Dokonca došiel do kancelárie so psolým psom, kde vulgárne nadával všetkým predstaviteľom družstva, čítajne aj mňa. Ja som to dal celú prípad na predstavenstvo a predstavenstvo sa dohodlo, že aby sme zavolali mimoriadnu členskú schôdzu, kde sme chceli sa zaoberať s prípadom súdra Farkáša a vylúčiť toho z družstva. Ale medzi tým on pred zvolaním členskej schôdze predbehol a došiel so žiadosťou, že na dohodou, že by chcel odísť z jednotného roľníckeho družstva. Predstavenstvo s touto formou súhlasilo a súdruh Farkáš nebol ako vylúčený, ale odišiel z nášho družstva s dohodou. Nuž dôvody, prečo nám mnohí diváci píšu rôzne sťažnosti, upozornenia, môžu byť aj takéto a nad nimi sa treba zamyslieť. Týmto príspevkom, vážení diváci, sme obsah dnešného Majáka vyčerpali. Naša zvučka sa vám opäť ozve v pravidelnom čase o týždeň. Zatiaľ dovidenia.